Takže všetkých pozdravujem. Máme koniec 31. dňa. Včera v správe som oznámil, že bol 29. deň, ale to už bol 30. Proste niekedy robím chybu. Takže dneska je koniec 31. dňa. Bol to veľmi náročný deň. Ako bola predpoveď, tak teploty mali byť veľmi vysoké. Najprv to tak nevyzeralo, ráno bolo teda dosť vlhko, ale potom po obede bolo, našťastie bolo zamračené, takže to vyzeralo celkom priateľne, ale až po tretej sa rozjasnilo a zrazu bolo okamžite tých sľubovaných 33. A ostalo to až do večera, celý čas sme sa tešili, že konečne keď zapadne slnko, tak bude príjemne, no a keď zapadlo slnko, tak okamžite sa vyšplhala prudko vlhkosť, takže teplota sa v podstate vôbec nezmenila. Takže na to, že sme sa tešili, sme nakoniec sa nedočkali toho ochladenia nejakého prudšieho. Takže bolo to dosť náročné, teda aspoň pre mňa. Spravil som síce 119 kôl, ale to tie posledné, ja neviem, 2-3 hodiny to bolo príšerné utrpenie. Proste každé kolo, človek už je počas dňa, to som sa celkom trápil v tom teple. Ale potom, tie posledné kola to už bolo naozaj náročné, už som bol naozaj, sa nevedel dočkať, kedy to budem mať za sebou. No, čo sa týka ostatných, tak Grahak ten dneska išiel absolútne bez problémov aj v takomto počasí. Naproti tomu Sarvagata v podstate prvýkrát mal naozaj problémy. Mal problémy s tým bedrom, ale dneska proste absolútne mu vypovedala aj energia. A väčšinu čas dňa iba kráčal a spravil iba myslím, že nejakých 90 kôl. Čo je už ďaleko najmenej za celý závod. Puškár išiel výborne, už niekoľko dní, alebo už dlho ide veľmi, veľmi dobre, veľmi vyrovnanie a drží si výborné tempo. Atmavír od prvého alebo druhého kola musel začať kráčať, pretože tá vlhkosť bola príliš vysoká. Potom sa rozbehal do obeda a po obede a po obede už bol zase pomalý, zase iba tak pobehával slabšie, ale zase na konci to proste úplne napáral, zase tam robil nejaké, neviem, 7 minútové kola alebo čo, proste behal tam okolo nás, ako keby sme stáli, ale aj tak nemal veľa kôl, pretože navštívil tam toho tranského ajurvedického doktora, ktorý došiel a takisto mali špeciálnych takých chiropraktikov, masérov, takže aj tam išiel, aby sa skúsil dať dokopy, takže tam stratil nejaký čas. Vasu evidentne sa teraz trošku trápil s tým novým blistrom, s tým novým otlakom, aj keď tiež ako chodí ako stále, proste ide chvíľku, ide veľmi rýchlo, potom zase ide pomaly a takto to proste strieda. Studišil má tiež problémy s tým bedrom, ale naproti Sarvagatovi dneska celý deň behal a išiel, myslím, že celkom dobre. Arpan po dlhých neviem koľkých dňoch, možno že 1, 2, 3, 4, 5, 6, na 6. deň začal dneska behať, hej. Takže konečne začína sa robiť trošku viacej kôl a zvýši sa mu šanca, aby mohol dokončiť v termíne. Pradip išiel vyrovnanie tiež ako predchádzajúce dni. Niekedy išiel rýchlejšie, niekedy pomalšie a stále išiel veľmi dobre. Baladev behal podstatnú časť dňa, alebo väčšinou keď ešte robil kolečka, tak išiel celkom dobre. Aj nakoniec myslím, že mal ale 85 kôl sa mi zdá. Ando Lahari mal pravdepodobne ešte menej, tiež celý deň kráčal, tiež navštívil obidvoch tých doktorov, čo tu boli. Takže neviem koľko presne mal, ale tiež mal na sebu ťažký deň. Zajtra, čo nás čaká zajtra, to bude naozaj veľmi veľká zábava. Ak som pozeral počasie, tak predpoveď ukazuje, že bude veľmi, veľmi vlhko. A k tomu ešte bude veľmi, veľmi horúco. Predpovede 33 stupňov plus pocitových bude až 39, takže budeme sa určite variť vo vlastnej šťave. A k tomu ešte najväčšou pravdepodobnosťou k večeru bude pršať. Vlastne sú nejaké burky, akože možno, že sa ochladí, ale podľa toho predpovede som videl, že tá teplota nebo neklesne, pretože prudkosť bude stúpať vlhkosť. Takže bude to určite veľmi, veľmi zábavné. Takže určite nám držte palce a uvidíme, jak to celé vzládneme, jak to prežijeme. Pretože tie
tie horúčavy naozaj človeka pripravujú o každú kvapku energie. Vyslovene sa už stávame alergickými na slnko, už keď vidíme slnko, tak máme z toho husiu kožu. Človek niekedy rád na slnku, ale keď ste na ňom 18 hodín denne a praží na vás v kuse a vyšťavuje vás, vyťahuje sa z každú kvapku energie, tak naozaj začnete byť na neho alergický a najradšej by ste si priali, aby bol stále zamračené a prípadne mrholilo. Takže uvidíme, no. No, modlitba na dneska, ktorú prečítam, je z 19. júna 2007. My mind takes me out to show me the world market. My heart brings me in to show me my Lord's heart garden. Moja mysel ma vedie von, aby mi ukázala trhovisko sveta. Moje srdce vám prináša dovnútra, nás prináša dovnútra, aby mi ukázalo záhradu srdca môjho pána. Takže to je na ne všetko. Uvidíme sa zajtra a držte nám palce, pretože určite to zajtra budeme všetci veľmi, veľmi silne potrebovať.